Sadni si mi na kolena a povedz, ako sa máš. Pokarhanie organizátorom, že vám nedopriali viacej veršov tejto milej skladby, ktorá mne robí náladu každý deň, lebo som si ju dal do mobilu. Je to veľmi agresívny mém, ktorý zvlášť mojim kolegom niekedy hnutí, aby povedali, ešte to nechaj zvoniť, nech to dohrá. A alkohol nám vstúpa do hlavy a spolu s dobrou náladou, mimochodom spoluautor tej piesne sa volá Tomáš Sloboda. Je to náhoda, ale myslím, že pre túto konferenciu je to veľmi príznačné. Možno by to mohla byť tiež hymnou. A tým sa vlastne dostanem k obsahu mojej prednášky, ktorú technicky pomenujem tak, ako moju slobodu jednotlivca ovplyvňuje a obmedzuje spoločnosť. Venujem sa ekonomickým analýzam, takže moja prednáška nemohla skončiť inak ako grafom, ale vopred vás upozorňujem, nie je to sústava 6 rovníc s 12 neznámymi, ktorú by ste si mohli vyskúšať sami, alebo by ste mohli falzifikovať moje tvrdenia. Je to môj pokus zaznamenať do grafu to, ako ja vnímam svoju osobnú slobodu v zmysle, čo môžem robiť, či môžem robiť to, čo chcem robiť a či to môžem robiť tam, kde to chcem robiť. Začína sa to v roku 18, keď ja som sa oslobodil od svojej rodiny a malomesta a skončil som na Atriáku v Mlynskej doline a to si asi všetci viete predstaviť, aký je to obrovský nárast slobody. Slobody zhromažďovania, slobody názoru, slobody letného cestovania všade tam, kam sa môže aj nesmie. A v zásade môj jediný kontakt so spoločnosťou, ktorá ma obmedzovala, bola povinnosť chodiť 1,5 dňa do týždňa do školy a prípadne konflikty s imigračnými úradníkmi pri žiadostiach o víza alebo konflikt s colníkom, ktorý mi skonfiškoval kuchynský nožík, ktorý ma živil 2 mesiace na brigáde v Anglicku. Sloboda bola teda takmer na maxime, aj keď ku koncu už som si uvedomoval, že nedá sa to merať len precestovanými kilometrami a má to ďaleko väčší rozmer a celkom veľa ľudí rozhoduje o tom, čo môžem robiť a čo nemôžem robiť. V tomto období som si začal intenzívnejšie klásť otázku, kto dokáže zmerať môj úžitok lepšie ako ja sám a prečo za mňa ten niekto rozhoduje, koho som nikdy nestretol. Dostanem sa ešte k tomu bližšie, akurát zaujímavé bolo na tom to, že sa to udialo tesne pred tým, ako som musel nastúpiť nie do občianskej vojny, ale civilnej vojenskej služby. Niektorí z vás si asi už ani nevedia predstaviť, že je to ešte len 10 rokov dozadu, keď sa muselo chodiť na vojnu. Ja som sa hierarchickému systému zelených uniforiem chcel silou mocou vyhnúť a nakoniec som skončil v zväze telesne postihnutej mládeže. Ten pokles slobody bol výrazný, pretože som musel každý deň niekde chodiť a mal som 84 korún na deň na jedlo, stravu aj cestovanie. Ale tá životná skúsenosť, príprava programu pre telesne postihnutých stála za to. Situácie, keď idete s vozičkármi, s krčmi a musíte dávať pozor, aby nevypadli z vozička, vás oslobodí od mnohých predsudkov a stereotypov. Títo ľudia potrebujú akceptovať, potrebujú to, aby sme im dali šancu a nepotrebujú naše peniaze. Naše peniaze ich hýčkajú, je to podľa mňa ten istý proces ako v rozvojových krajinách, kde white man, big money a kde nenastáva ten prenos toho vzťahu. Oslobodilo ma teda, dostal som sa k tomu, že komunitný život, a do ktorého patria aj ľudia postihnutia, nemá byť prekážka na vylúčenie. A po tejto civilnej službe ma stop priviedol k ďalšej zmene v živote. Stopol som si svojho šéfa, zamestnal som sa v banke, štátom garantovanom monopole, prekrásna slonovinová väža, zrejme najkrajšia banková budova v Prahe, ktorú už banka opustila a doprialo mi to tú finančnú slobodu. Romantické obdobie číslo 2 mohlo nastať, stopovanie nahradili lacné letenky, stan nahradil hostel, každý víkend nejaký iný program, bezdetný, proste idylka, ako k tomu patrí.
Počase ale prišlo také postupné vytriezvenie, veci sa začali opakovať a ja som si uvedomil, že som v slonovinovej veži, rozhodujem o úveroch pre firmy, ktoré som v živote nevidel a ktoré neviem, akým spôsobom robia biznis. Som v štruktúre, kde váha názoru je daná pozíciou a nie kvalitou toho názoru a začalo ma to tlačiť von, keď prišla šanca spolu zakladať INES, Inštitút ekonomických a spoločenských štúdií. Spolu s týmito dvomi fešákmi, ten druhý nie som ja, to je môj brat, a s Jurajom Karpišom sme spustili projekt, v ktorom našim cieľom je zdôrazniť, že slobodne rozhodujúci sa jednotlivec vie o svojich potrebách rozhodovať sám a efektívnejšie, ako keď to za ňoho robí niekto iný, kto ho nepozná, kto ho nikdy nestretol. Ako vidíte, je tam evidentný nárast v pocite slobody, pretože INES znamená vlastná zodpovednosť za vlastné úspechy a neúspechy a ja si s tým spájam automaticky pocit slobodu. Robíme to, čo sme chceli robiť, ukazujeme prstom na to, na čo sme chceli ukazovať. Jedným z našich diel je projekt Cena štátu, kde si aj vy môžete pozrieť, že každý obyvateľ vrátane kojencov musí ročne vynaložiť 4700 eur a vďaka tomuto projektu a viac ako 100 prednáškam na celom Slovensku sa dostávame k tomu, že môžeme bojovať proti niečomu, čo nazývame fiškálna negramotnosť. Fiškálna negramotnosť znamená, že verejnosť si neuvedomuje, že nič ako bezplatné školstvo alebo zdravotníctvo neexistuje a nie sú si vedomí toho skutočného nákladu. Propagujeme alebo snažíme sa adresovať tento problém rôznymi spôsobmi a vy máte teraz skvelú príležitosť vidieť slovenskú premiéru jedného krátkeho videjka, ktorú sme robili spolu s litovským inštitútom Free Market. Výrobu toho videa ináč financovala Európska komisia. Myslím tým vy. To video má upozorniť na to, čo asi vy všetci viete, alebo väčšina z vás už asi vie, že 4 hodiny denne odmena za vašu prácu slúži na nákup štátnych služieb. 4 hodiny denne. 4 hodiny denne, to, čo zarobíte za tie 4 hodiny, ostáva vám. Toto si väčšina ľudí neuvedomuje, pretože štát využíva tú takú ilúziu zamestnávateľských odvodov, akože to nie je môj poplatok, a využíva ten inštitút nepriamých daní. Verejnosť, keď príde do obchodu, tak si neuvedomuje, že platí DPH, a majú pocit, že to ostáva tomu obchodníkovi. Vďaka tomu ten štát dokáže pozbierať relatívne veľa peňazí a zamestnanci sú dojnou kravou štátu. Tých 50% však nie je všetko. Je portál, ktorý sa volá Cena zamestnanca a pre začínajúcich podnikateľov to môže byť celkom ilustratívne, kde sa môže dozvedieť, že zamestnanec s priemernou mzdou 800 eur, čo je momentálne na Slovensku, ho síce stojí v hrubej mzde necelých 10 000 eur, ale celkové náklady spojené so zamestnávaním sú takmer 15 000 eur. Nie sú to len odvody zamestnávateľov, ale sú to také tie
bezpečnostný plán alebo bezpečnosť pri práci, požiarny poriadok, registrácia na štatistickom úrade, sociálna poisťovňa, zdravotná poisťovňa, vytváranie rezervy pre prípadnú výplatu odstupného, množstvo takýchto malých výdavkov, ktoré človek nevidí. Čiže na začiatku máte svoj plán, projekt a cítite, že tú prácu nestíhate sám, chcete sa s niekým podeliť, zamestnám človeka a zrazu, keď si to spočítate, tak oproti tej pôvodnej mzde, ktorú si myslíte, že by ste mu mali vyplatiť, vyplácate o 50% viacej. Je to obrovský náklad, ktorý spôsobuje to, že vzniká automatická otázka, ako nebolo by to jednoduchšie cez živnosť. Z finančného hľadiska to vždy jednoduchšie je, lebo živnosť je stále lacnejšia, aj keď ministerstvo práce aj financií robí všetko preto, aby sa tá výhoda živnosti zrušila. Mimochodom, tá výhoda živnosti spočíva hlavne v tom, že ten živnostník žije na okraji sociálneho systému. Nedostáva z neho ďaleko toľko, ako dostáva ten zamestnanec. Z našeho pohľadu to však vôbec nie je negatívny trend, pretože živnostník je človek, ktorý vníma vzťah medzi odmenou a pridanou hodnotou. To je pri zamestnancoch častokrát zložité, pri tých takých klasických zamestnancoch, ktorí to tam nevnímajú. Minimálne ja som to v tej banke vôbec nevidel, ako moja práca súvisí so ziskom banky. A živnostníci sú si vedomí toho, že slovo dovolenka je od slovesa dovoliť si a nie je to dar zamestnávateľa. Niekto to musí zaplatiť, je to nejaký náklad. Ja osobne by som bol rád, keby na Slovensku bolo keby počet živnostníkov rástol, pretože živnostníci cítia zodpovednosť nielen za vlastnú prácu, ale aj za vlastné zabezpečenie a vedia aj to, že na dôchodok sa musia zabezpečiť sami a nespoliehajú sa na budúce generácie, ktoré to zaplatia. Neznamená to, že všetci by mali byť živnostníci. Niektorým ľuďom vyhovuje taký model zamestnanecký a zdá, keby sme možno obmedzili zákonník práce s tým luxusom, ktorý je s tým spojený, tak tie vzťahy by boli medzi podnikateľmi, to sú tí jediní, ktorí vytvárajú pracovné miesta a zamestnancami, by bol omnoho lepší, ako je dnes. Ešte musím uviesť, že okrem toho, že počas obdobia INESu môj osobný pocit slobody rastie, je tam ďalší vektor, ktorý tú osobu slobodnú ťahá nižšie. A tým tá práca v INESe mi dáva vidieť, ako vznikajú všetky možné regulácie, 600 zákonov ročne, ktoré prijíma parlament. Častokrát je to babrácka práca, alebo je to záujmy druhých a obmedzuje to priamo mňa v osobnom živote. Nekonečné množstvo regulácií, neschopnosť zamestnať človeka, pretože štát navyšuje cenu zamestnanca a potom všetci viete, ako to je napríklad v zdravotníctve alebo v školstve, kde my máme obmedzenú ponuku, nemôžeme si vybrať, čo by sme chceli a prejavuje sa to napríklad tým, že si nemôžem kúpiť nepasterizované mlieko na trhu, lebo nejaká veterinárna správa, ktorá mňa nikdy nevidela a nevie, čo ja považujem za dôležitejšie a zdravšie, sa to rozhodla zakázať. A môžem si to kúpiť akorát tam na farme. To sú obmedzenia mojej vlastnej osobnej slobody, ktoré si myslím, že sú zbytočné a je ich jednoduchšie zmeniť. Ale na to treba trošku zmeniť koncept myslenia. Myslím si, že ten koncept spoločenskej zmluvy je ideológia, ktorá nemá nič spoločné s realitou a skúste si sami položiť otázku, či by ste podpísali takúto zmluvu. Vzdávam sa akejkoľvek časti svojho majetku výmenou za štátne služby bez udania kvality a kvantity, bez možnosti reklamácie. Kto by takýto kontrakt podpísal? Ja myslím, že málo kto a tento koncept je podivný aj preto, že v podstate zaväzuje aj nenarodených jedincov a ten súčasný vzťah medzi štátom a občanom je predovšetkým z pozície moci vynúcovaný. Nie je to prejavom dobrovoľnej vôle spoločnosti. Spoločnosť je ďaleko širší koncept a spoločnosť existuje bez ohľadu na štát a množstvo tých pravidiel nemá vôbec tú pridanú hodnotu, ktorú si sľubuje. Okrem pracovného života v mojom osobnom živote bol ďalší veľký step alebo ďalší veľký krok dopredu narodenie detí. Ako ekonóm musím povedať, že je to sakra drahý špás, ale v tom, ako človek vníma svet a hlavne ako sa mu otvoria mnohé brány, ktoré doteraz nepoznal, tak je to oslobodzujúci pocit a odporúčam to úplne každému v maximálnom možnom počte.
Ja som sa dostal zatiaľ iba k 2 kusom, ale tá reflexia vlastného života o vlastných deťoch vysvetľuje mnohé z minulosti. Posledné štádium, ktoré teraz prežívam, som nazval systém a zatiaľ čo pri tých prvých reguláciách som hovoril o tom, čo nemôžem robiť, ten systém, respektíve štát, určuje aj veci, ktoré musím robiť. A to ťahá tú moju osobnú slobodu strmšie dole, aj keď ten vektor je zatiaľ malý. Je to typický príklad očkovanie, keď ja neviem z akého dôvodu musím svoje dieťa, ktoré má autoimunitné ochorenie, napchávať niečím, čo si myslím, že nie je dostatočne očefované. A ďalší problém tiež súvisiaci z tých detí, ktorý obmedzuje moju osobnú slobodu, je povinné vzdelávanie. Predĺžovanie povinnej predškolskej dochádzky napríklad, alebo to, že človek proste nemôže nechať to, človek si nemôže vzdelávať svoje dieťa podľa vlastných predstav a musí ho posielať niekde do typu organizácie, ktorá má korene niekedy v 18. storočí. Toto má stojí vysoké finančné náklady a veľa času, aby som to nejakým spôsobom obišiel a trochu to znižuje, znižuje to môj pocit slobody. Keď sa pozrieme na ten graf ako taký, tak vidíte, že tá 100% hranica je vlastne relatívne vysoko. Ja si myslím, že žijeme v skvelom období, pretože máme slobodu pohybu, slobodu prejavu, môžeme sa vzdelávať v tom, čo chceme a ja konkrétne môžem robiť presne to, čo chcem a tam, kde to chcem. Takže tie vektory, ktoré to sťahujú dole, to ako keby znepríjemňujú, ale ten celkový stav, ja vám odporúčam vyskúšať si ten graf urobiť pre seba. Každý sám. A myslím, že keď ja ho budem robiť za 10 rokov, tak ho nakreslím trošku ináč. On bude vždy iný. A zaujímavé na tom je to, kde sa tá šípka u vás nájde na konci. Že či tá pozícia tej šípky bude niekde dole kvôli tomu, že spoločnosť vás obmedzuje v tom, čo chcete robiť. Napríklad, keď chcete vyrábať a predávať nepasterizované mlieko. Alebo je to jednoducho preto, že nevyužívate príležitosti, ktoré by ste mohli využívať, lebo sa vám nechce, alebo z nejakých iných dôvodov. Môže to byť taký krok vpred. Pri tej analýze tej osobnej slobody mne veľmi pomáhala otázka, kto a prečo rozhoduje o mojom úžitku. Tam, kde o mojom úžitku rozhodujú druhí, tak tam tá krivka slobody ide dole. Tam, kde o pocite osobnej slobody rozhodujem sám, tak tam má možnosť stúpať. Ešte raz, spravte si svoj vlastný graf osobnej slobody a ja verím tomu, že spoločnosť, v ktorej jedinci budú mať tú krivku bližšie 100, kde nebudú podliehať tisícom možných nezmyselných regulácií, tak tej spoločnosti sa bude dariť lepšie. Ďakujem. Sadni si mi na kolena a povedz, ako sa máš.